O to! Super. To bolo kačo. To normálne, že skončíme v najlepšom. Poď. Bol to boj. Opatrne, jak na klietke, fajteri. Áno, opasok, tak to budem. Keď pôjdeme na budúce s Lášom trénovať, tak to tam bude. Čaute, vítam vás pri ďalšom Gymbim videu. Ja som Evžen a dnes sa nachádzame v Bratislave v parkour škole, pretože si idem vyskúšať parkour. Som tu s Oliverom, ktorý dnes za mňa bude zodpovedať a bude ma učiť nejaké zaujímavosti. Ja osobne som vždycky bol parkourom fascinovaný, lebo som to videl v hrách, vo filmoch, na YouTube videách a ja som aj zachytil, že v Bratislave, alebo teda tu na Slovensku sa takéto niečo robí, ale nikdy som nejak sa k tomu nedostal. Chodia ľudia bežne takto s vami trénovať a že proste prídu a chcú si to vyskúšať? Tak my primárne učíme decka, takže najmenších drobcov máme od 4 rokov, až po takých pubertiakov, tínedžerov do tých až reálne po 18 rokov. A tam je celkom veľký záujem, ale máme dokonca aj dospelých, takže reálne chodíme dospelí. Ja si myslím, že je to také celkom atraktívne tou svojou nejakou netradičnosťou. Čo vlastne parkour je, ako možno vznikol a ako sa líši od freerunningu? Ja napríklad viem, že ak sa nemýlim, tak vznikol vo Francúzsku? Áno, parkour v tom modernom ponímaní je relatívne mladá disciplína stále. Ono to malo takého predchodcu, bol taký pán George Herbert a to bol taký vojak vo francúzskom námorníctve. On vytvoril niečo, čo sa vtedy nazývalo, že prirodzená metóda. To vychádzalo z takých bežných pre človeka cvičení ako beh, lezenie, špohanie, plazenie, plávanie a akože on chcel z tých vojakov robiť takých hrdinov, že aby vedeli v kritickej situácii zachrániť seba, alebo prípadne aj ostatných, hej. A potom tá metóda, ona sa začala potom praktizovať na takých prekážkových dráhach. To sa volalo vo francúzštine, že parkour de combattant. Čiže z toho pochádza aj to slovo. Tam potom vstupuje do toho človek s menom Raymond Bell, čiže to je otec Davida Bella, ktorého ty aj poznáš. A on bol akože od útleho detstva aj na vojnovej škole, aj u tých hasičov ako bol, takže on s tými dráhami bol v kontakte. On to potom ako keby tomu Davidovi tak nejak odovzdával a David Bell so skupinou Yamakasi začali tvoriť tú dnešnú podobu toho parkouru. Ako sa dá trénovať parkour takže bezpečnejšie? Vidieť, že vy to tu máte celkom vybavené a veľmi zaujímavo spravené. Parkour tým, že vznikol vonku, tak patrí vonku, určite, to treba povedať. A čo sa týka tej bezpečnosti, tak napríklad ja koľkokrát som spadol, alebo koľkokrát som nevedel, čo mám robiť, kvôli tomu som spadol, alebo si nejak akože niečo narazil a podobne, tak ty ako záujemca o ten šport, keď ideš takto do nejakej akadémie, ako napríklad my tuto, tak vieš sa veľa tým veciam vyhnúť. No, predtým, jak budem skúšať veci, tak sa ideme rozcvičiť a potom sa vrhneme na rôznorodé parkourové záležitosti. Také asi najzraniteľnejšie segmenty sú pravdepodobne zápestia, potom členky, kolena, takže zápestiam sa budeme teraz venovať ako prvým. Daj sa prosím ťa takto na 4 a budeš robiť takéto kruhy na nich, dobre, jemne, aby si tam navažoval. Ak ťa ešte niečo zaujíma, tak sa pýtaj popri tom. Mňa zaujíma, že keďže je parkour vlastne v meste, takisto napríklad ako skateboarding, ktorý som spomenul, tak ako vnímate vy mesto, keď sa parkouru venujete dlhodobejšie? Že či vidíte tie spoty, napríklad ako skater vidí nejaký rail alebo niečo a povie si, že tu by sa dobre grindovalo? Neviem ako ostatní, ale mne tak zľudovelo, že máš také parkourové oko. To znamená, že sonduješ to, proste si vonku a nevidíš tam ako bežný smrteľník. Vieš, že ty sa pozrieš a vidíš múrik, zábradlie a ja tam vidím, že toto by som tam vedel skočiť, toto by sa tam dalo spraviť, toto by bolo fajn tam urobiť, takže hej. A sú aj nejaké súťaže v parkoure, že kto urobí lepší nejaký run? Sú rôzne a tam sú potom také dve vetvy, komunitné alebo priamo pod gymnastikou a väčšina z nich sa točí okolo dvoch konceptov. Jeden je štýl, čiže tam do nejakého času sa snažíš nahádzať čo najlepšie triky a potom
je speedrun, takže to je nejaká prekažková dráha, ktorú ideš teda na čas. OK. Parkour ako taký sa dosť ako keby rozčlenil na takú tú ako keby oficiálnu športovú verziu a na takú nesúťažnú vetvu, ktorá viacej ide cez ako keby, jak by som to nazval, takú tú tradíciu, to čo som ti opisoval, že trénuješ, aby si sa vedel hýbať bezpečne na tých prekážkach. Kind of, no už to nie je taký underground ako býval, ale v podstate aj my vlastne tuto, že v parkour škole sme tak nastavení a učíme decka tou filozofiou, že nech nesúťažia medzi sebou, že nech chodia proste na parkour alebo nech ho robia, pretože ich to baví a nech sa môžu proste hýbať A zlepšovať. No, dobre, máme za sebou rozcvičku, pribudol nám aj Tomáš teda a idú mi s Oliverom ukázať nejaké teda základy a postupne budeme asi progresovať vecami a cvikmi a srandami, takže. Dobre, prvú vec, čo si dneska dáme, tak je precíz, čiže taký skok na presnosť momentálne. Odrážaš sa z dvoch nôh, dopadáš na špičky a ideálne vždycky chceš nejaké konkrétne miesto si sledovať, na ktoré budeš dopadať. Čiže skočíš si, dopadáš na špičky a chceš na tom mieste zastaviť. Skúsi dať pozor, že čo najviac, aby boli tie nohy pri sebe, nech ti jedna nejde dopredu, dozadu. Áno, lebo postupne to presunieme aj na nejaké prekážky, takže keď budeme chcieť dopadať potom na nejakú tú hranu prekážky, tak je benefičné mať tie nohy vedľa seba. Som je šmykla jedna. Presne tak. Potom som sa nešmykol ja. Som dopadol teraz na 5. Musím ešte, s kým to nedopadne, ideme. No, dobre. Takže za mňa môžeme asi presunúť si rovno na tie kocky. No, takže ideme to teraz robiť v praxi, hej? Áno, stále sme taký level pri zemi. Za mňa navrhujem, aby si šiel dva spôsoby. Pri jednom budeš na každej tej kocke zastavovať, teda na tej hrade ideálne. Čiže ako skočím, tak sa to snažím zastaviť. Jo, že tie pety mi trčia, to sa posuniem. A urobím to isté a druhý spôsob môžeš nahoviť tie dva skoky a vtedy na tej strednej kocke kľudne môžeš ísť stredom. Vždycky pri tom odraze nech ti ruky idú zozadu dopredu. Jo, Čiže si pred dopadom pripravíš za seba. Áno, čiže budeš robiť takúto výmen. Dobre, dosť fajn. Posun sa. Áno, no. Keď si sa dal zákaz, už si nejak dopadne, tak idem. Ale som to neustal. Nevadí, budeš ešte raz, ale pokus dobrý. Ale je to sranda, neviem si predstaviť, že keď som bol mladší a zaujímal ma parkour, takže viac, ako keby, že som fakt to sledoval každý deň, že by som sem išiel a parkouroval by som. Skúšal si to takto niekedy, akože vyslovene, s nejakým cieľom? Taká, že peak, môj apex parkouru bol, keď som dával, myslím, že sa to volalo Kong alebo Monkey cez lavičky. No, ale akože máš to solidné. Hej, to reálne asi ti nemám úplne čo vytknúť, že je to skúlené. Naučiť sa, tak môžem povedať, že Čiže to je vrchol mojich trénerských schopností. Viac ti nedám. Super. No bolo kaško. To normálne, že skončíme v najlepšom. Krásne. Dobrá, dovidenia, maj sa pekne. Ideme sa presunúť na balans? Môžeme skúsiť. K tomu balancovaniu, tej tyčke. Nechceš tam surfovať, že tak v týchto pohyboch sa ti balansuje o mnoho ťažšie, ako sa ti bude balancovať, keď tú nohu budeš mať pekne rovno a vieš sa tu potom vyvažovať aj tými rukami a aj v tom trupe sa ti ľahšie pohýba. A potom už len ísť fakt pomaly, že čím viac sa budeš ponáhľať, hlavne pred koncom si to zvykne, že už mi chýba iba pol metra, tak bežím a potom sa tu kvalitne vytrebujem, takže zbytočne sa neponáhľaj, kocka je tvoja a tyčka tiež. Rýchly pík, skúsi maličký kúsok do kolien, že nebyť na úplne vysvetých nohách, ale maličký kúsok prikrčené kolena.
nohy. Si ako by človek vníme tu, že kam je naklonený a potom fixnúť. Ináč teraz si tak zastavil na tej jednej nohe, toho sa vôbec neboj. Že reálne to použij, lebo veľakrát sa na tom... Z toho vybalancuješ naspäť, ne? Veľakrát sa v tom lepšie drží, lebo tú druhú nohu využívaš ako takú tretiu ruku. Vidíš, že v tomto sa viem veľakrát tak ukludniť. Hej, že viem sa ukludniť, viem to zastaviť, nejaké tie turbulencie a potom viem zase pokračovať, hej, že tuto má zase kýve, hej, a takto sa proste kolíšeš. A idem. Let's go. Hotovo. Teraz rýchlo. Poďme zase sladší asi. Jo, poďme na to. Poďme na ten skoky. Poďme začať, že tak úplne zjednoduchšia niečo také veľmi využiteľné. Dáme si step vault, čiže budeš cez tú bedňu v podstate prekračovať. Ide tam vždycky opačná ruka, opačná noha. A iba si prekročíš na druhú stranu, na tú nohu. Čiže ako si tu ti vznikne taký ten priestor voľný. Spodná noha ide dopredu. A dopadám na ňu, ne? Áno, vykročíš si na ňu. Pôjdem. Jednu. Dva. Nice. A ak sa tým cítiš už toľko dobre, tak môžeš zrieť kus. Nice. Dobre, pohodíš. Akože je to fakt zábava, je to vedel by som to stráviť. Dobre, poďme ďalej. Poďme si dať chest vault, čiže mlynské kolo ti niečo hovorí? No, áno, ale neviem, či som ho niekedy s mojou výškou dokázal spraviť, že normálne. Tak. No, toto je jednoduchšia verzia, čiže teraz si dopomôžeš vlastne tou prekážkou. Podrážaš sa z jednej nohy, ruky idú na tú prekážku, druhá noha ide ponad a iba na ňu dopadáš. Čiže vlastne sa pretáčaš okolo tej prekážky. A jediná vec, dostatočne dvíhaj kolena, nech ich neťukneš do toho dreva. Takto sa chytím, hej. Áno. A prehádzujem sa. Áno. Presne tak. OK. Easy. A dopadnem sem a idem znova. OK. Nice. A teraz druhú stranu vyskúšam. To jo. Poďme sa kotúľať cez prekážku teraz. Čiže teraz budeš chcieť na prekážku vysadnúť hore a prehodiť nohy na druhú stranu. Sadneš. A iba sa cez ne prekotúľaš. OK. Čiže sa dá povedať zadko. Presne tak. Pointa. Prehodím sa, hej. No, celkom fajn. Ideálne, skús teraz nezačneš chrbtovo proti prekážke, ale skús začínať dopredu proti nej a robíš akoby iba celú takú otočku. Čiže začínaš tu a chceš spraviť, že celú otočku. Naraz. Naraz. Pekne ťa plynule dostane cez tú prekážku. Čiže bežím po meste, áno, otočím sa. Presne tak. Bežím a urobím druhú. Yes. Dobre. Strašne mi to v tomto pripomína ten freestyle skateboarding, že tiež máš tie triky, ktoré vieš pospájať do nejakého sessionu, do nejakého sekvencu a urobiť to potom vlastne spojitočne. Deje sa ešte stále, že niekto aj v dnešnej dobe vymyslí niečo nové? Určite áno. Vždycky sú proste ľudia, ktorí prídu s nejakým nápadom alebo s nejakou crazy vecou, ktorú proste sú schopní spraviť, že je veľakrát iba oni. A niekto nie. No jasné. No čo, ideme na big parkouru? Môžeme. Poďme dať toho konga. Na začiatok poďme dať jednoduchšiu verziu toho, že nepôjdeš ešte cez prekážku, ale pôjdeš iba hore na ňu. OK. Čiže kolená sa budeš snažiť udržať medzi rukami, odrážaš sa z obidvoch nôh, ruky idú na prekážku a chceš na ňu vyskočiť hore. OK. Skúsam tak, aby ti ruky z tej prekážky išli preč, keď tam dávaš tie nohy. Aby si nezostal tu, lebo tu ťa veľakrát zaváže dopredu. Presne tak. No teraz som ich nedal dole, vidíš? Som padol, hotovo. Yes. Toto si pekne spravil. Rozbehom, hej. No, vyhničiť. Za mňa teraz by bolo fajn, keby sa odrazíš, letíš na tie ruky a snaž sa tými nohami dopadnúť ako keby ďalej. Že aj keď dopadneš na prekážku, ono to nevadí, lebo ono sa môže stať, že ty dopadneš takto na tú hranu, už ti tie nohy sa budú šúchať. No a potom si zistíš vlastne, že ešte trošku energie stačí a už to budeš vedieť preleť. OK. Čiže teraz sa snažím prejsť cez. Hej. V podstate áno. V podstate, iba akoby posunúť nohy ďalej. Ale som si ruky, vylomil. Musí dať pozor, nech tam nevytláčaš toľko dopredu tú panvu, aby nezostávali tie ruky za tebou. Na to je fajn tie ruky púšťať, lebo oni ťa keby posunú cez tú prekážku. Okay. Ramena udržíš trošku viacej vpredu a tým pádom
ťa to do toho predu aj viacej posunie. OK. No, jak ešte? Vrchol parkujú. Dám teraz, že jedno druhé zlato by som to? To je to druhé. Buď, alebo môžeš vyskúšať, že toto plus niečo z toho, čo si urobil doteraz. Že si to nakombinuješ. Hotovo. Presunuli sme sa k stenám a čo ideme na stenách robiť? Predpokladám, že ideme na ne liesť. To je asi také logické. Dá, je to tak? Keď robíme parkour. Takže vylez na stenu. Je dobré, keď si predstavíš, že ty po tej stene chceš vybehnúť. Dobre, a že aby si na tú stenu neskákal. To je iná technika, tu vyskúšaš neskôr. Tým, že budeš vybiehať po tej stene, tak vlastne ty, ak sa na ňu rozbehneš, tak posledný ten krok toho rozbehu budeš smerovať na tú stenu. Nechceš mať tú nohu dole, lebo potom väčšinou sa stane to, že tá noha tlačí z hora na dol a urobí ti tá noha toto, čiže švihne ťa. Takže chceš ju dať tak, aby si sa do nej vedel dobre oprieť. Ako náhle sa do nej oprieš, že sa začneš odrážať smerom hore, tak už chceš čo najskôr vyložiť ruky hore. Tým, že to je nižšia stena, tak ty ruky nechceš dať takto, lebo to ťa pritiahne iba brádou. Ty chceš vyložiť celými dlaňami a teraz tam bude taká dvojitá sila, že tá noha ma hore tlačí a ruky ma hore ťahajú. Že ono by ťa to malo dostať vo výsledku do tejto pozície. Viem, že som tu do boxu. Potom už stačí, spomenieš si na ten step z tých preskokov, čo sme robili, vyložíš nohu a si hore. Že pôjdem. No, easy. Som tu. Hej, si tam. Opa. Tomu To to? som nemal robiť? Ten dopad nebol úplne katastrofický, ale za mňa by bolo fajn, keby z tej steny zliedaš. Parkour má takú vec, že z bodu A do bodu B a z bodu B do bodu A. Keď sa niekde dostaneš, tak mal by si sa vedieť aj bezpečne dostať dole. Okay. Čiže ideálne, keď zliezaš, tak ideš v podstate totálne naopak. Áno. Čiže ak ja som tu, hore, tak teraz buď zase takto nohou, alebo si sadnem, otočím. Cez toto sa pomaličky snažím spustiť dole. OK. Bezpečné, jednoduché. Hore. Áno. Krásne. Perfektne. No dobre, takže toto ti šlo veľmi dobre na tej šikmej stene, takže teraz práva skúška by mala byť rovná stena. Toto je taká asi najvyššia, tak rátame túto prístupę, ale ani sa ťažko tam leze hore. Teraz sa môže stať tým, že si na rovnej stene, že možno nebudeš vedieť urobiť tú techniku tak ako teraz. Teraz sa môže stať, že ťa to práve zasekne v tom vysení na tej stene. No a tam sa potom je dobre vyťahovať. Keď má človek silu, tak sa vieš vyhodiť hneď na dlane, ale to je celkom akože náročná technika na začiatok. Takže tam potom odporúčam využívať predlaktia, že takto sa tam vyložíš. OK. Však môžeme ukážku, nech to je na kameru. To skončím v tomto. Hej, a teda, toto je tá náročnejšia verzia. OK. S predlaktiami. Bam, vytlačím, zase noha, sobor. Tak to nebude u mňa vyzerať, ale posnažím sa. No. Skoro som sa tak vyťahol, ale dáme to krajšie. A vieš? Čo s tým zvedaný? Nebudem skákať. Tak. Pomaličky. Dobre. No. Až to doladíme do perfektnosti, do dokonalosti, tým, že si tam nebudeš sadať, ale že tam dáš tú nohu a pekne vylezeš hore. No, voilà. Yes. Assassin's Creed. No krása, tak máme ďalšiu techniku, už nám zostáva len jedna, to bude ten skok na tú stenu a potom sa pustíme na dráhu, kde to spojíš celé dohromady. OK. Ideme teda vyskúšať skákať na stenu, hej? Je to technika, ktorú voláme kedlip. Je to presne niečo také, keď nemáš napríklad voľný rozbeh tej stene, ale potrebuješ sa na ňu stále nejako dostať, dá sa na ňu skákať. Podstatná vec pri tomto, keď budeš na tú stenu skákať, nechceme tam robiť šípky, čiže nechceme ísť najskôr rukami, ale potrebujú stále tie nohy ísť prvé na tú stenu. Takže ak si spomenieš tie precízy, čo sme robili na tých kockách, tak principiálne to začína veľmi podobne, ale snažíš sa dopadať tými nohami na stenu. Čiže nohy pôjdu na stenu a ruky potom iba chytáš vlastne. OK, to sa prichytím. Presne tak.
Skúsi dať pozor na jednu vec, nedopadá tam na pokrčené ruky príliš, nemáš tu bradu alebo si príliš blízko na chrane. Si ma predstavím, že sa niekomu stane. No, áno, čiže zapieraš o tie nohy, vystreté ruky, dopadáš na tú stenu. Začneš si odtiaľto nohy na stenu. Držíš tam ruky. Čo sa snažím sledovať, kam sa snažím pozerať? Na tú hranu, na ten cieľ, kam chcem akoby vyliesť po prípade? Alebo Môžeš asi tú hranu sledovať. Hej, mne väčšinou funguje práve tá hrana, nech potom vidíš, kam tie ruky vlastne pokladaš. No, pohodička. Pohodička. Ak chceš ťažšiu verziu jednu ešte, vieš to spojiť s tým výlezom. Lenže teraz už tam nemáš ten rozbeh, to bude trošku viacej silové. Poď. Bol to opatrne a si hore. hotovo je Jimmy video. Tak na klietke, fajteri. Opasok, mal som, tak to budem. Keď pôjdeme na budúce s Lášom trénovať, tak to tam budem. Dobre, môžeme ísť na tú dráhu, čo ste spomenuli asi. Určite áno. A uvidíme, jak mi pôjde všetko, čo som dneska naučil za hodinu, či to dokážem spojiť do 5 minút. Máme tu finále dnešného videa a to, čo som sa dnes naučil, sa pokúsim spraviť v takom jednom úseku a uvidíme, koľko strihov tam bude musieť byť, ale ideme to vyskúšať. Máme tu nejakú prekažkovú dráhu spravenú z vecí, čo som sa dnes učil a uvidíme, či som si ich zapamätal. Poďme na to. Hotovo. Dobrá práca. Bolo to veľmi zábavné, až príliš by som povedal. Ja sa vás rovno opýtam, lebo vždy sa to pýtam takto na konci týchto športov, keďže robíme to v podstate čo hodinu, že ako to podľa vás išlo? Za mňa vyšlo to dosť fajn, že už len tieto veci, ako ten Kong napríklad, alebo tak veľakrát sa k tomu dostáva, že celkom dlho, celkom postupne. Hodinka a pol, úplne s ľudom. Podľa mňa úplne na tebe vidno, že športuješ, že si aktívny. Vidíte, dávate komentáre. Je to tak. Nie, naozaj, že vidno, že máš nejakú takú všehochuť pohybovú v sebe nasatú z niečoho, z nejakých vecí a že si to pretavil do tých pohybov, že vôbec, že na to vysvetlenie si prvýkrát reálne porozumel, že nemuseli sme sa tam točiť okolo jednej veci. Vieš, aj presne ten preskok, že na tretí pokus alebo koľky ti to už vyšlo, takže podľa mňa, že veľmi dobre. Ďakujem ešte raz chalanom aj parkour škole, že ma takto prijali a že tu sa ňou pretrpeli. Ja som si to fakt užil, podľa mňa to bude na mňa aj strašne vidieť na tom videu, že to proste bola zábava. Cítil som sa jak v hre alebo vo filme, alebo jak 10-ročný, keď som skúšal parkour, čiže za mňa super. Aj prístup chalanov k tomu, že určite vám odporúčam, ak máte záujem o tento šport, prídite si ho sem vyskúšať. Kde vás môžu ľudia nájsť, keď už sa takto bavíme? Takže táto naša telocvičňa stojí na Bajkalskej 4, čiže Družinové, takto sa nachádzame. Potom, keby náhodou si chcete o nás niečo nájsť, tak parkourškola.sk, tam všetky nejaké informácie, či o tejto telocvični, či ako o nás ako o parkour škole, alebo priamo o tréningoch, tak si to viete dohľadať tam. Takže odporúčam pozrieť. Ja tiež odporúčam, určite to bude stáť za to a myslím si, že ak sa radi hýbete, ak máte v sebe veľa energie a chcete niekde minúť, tak určite je toto správne miesto. A ďakujem, že ste sledovali ďalší šport, ďalšie video Jimmyové. Napíšte do komentu, aký šport možno by ste chceli vidieť, aby som robil.
a dajte like, dajte odber, vidíme sa na budúce. Majte sa.